čo robí ten dole. Ten? Hej, ten. A hej, No. Tak to ide. Tento drop nedá. Teda. Brutálne pomaly ide. On si jazdí v kľude. Aha, tu. Mirok pridal. Alebo už spadol a... Bojí sa. Hej. Aha, tak to ho pozdravil a už ide do kopenky, ide sa skočiť. Pokiaľ skočí. Amatér juniori naozaj počínajú výborne, už aj v nejakých Neskočí. prenosách. Aha, on bol tam a vyšiel na trať. Nice. Jakub Gorecký za to sa tu zatiaľ je značný stále ho vidíme na čele. Kameračka. Aha, tam je tento. Tam je David. Trojčák. Ja fandím Davidovi. Ja natáčam. Z tejto top trojky 102, 238 alebo 97. Tak ešte jedno kolečko To je David. okrúžiť. To musel zdzigať, lebo musel zdzigať asi. Amatéri, to je Franko. Franko je amatér. Jak vieš? Viem. Tak ideme pozerať. Ideme na